Barosaky to neriešime vôbec, alebo to Barosaky... Pálida, je sobota dopoludnia, nachádzame sa v kempingu v Seredi a prebiehajú tu majstrovstvá Slovenska, tak nám povedzte v čom. No, aktuálne prebiehajú majstrovstvá Slovenska a nie je tak majstrovstvá Slovenska ako jedno kolo zo Slovenskej paintballovej ligy, ktoré sa započítava do celkového hodnotenia a v rámci celkového hodnotenia potom vznikajú tieto stupne majstrovstiev Slovenska. A aktuálne sa tu zišli mladí ľudia, aby si zahrali proste paintball, aby medzi sebou trošku posúťažili a smerali si sily. Koľko družstiev sa prihlásilo? Viete čo, musím vám povedať, že aktuálne neviem, ale rátam, že okolo 12 družstiev v tých dvoch divíziách, ktoré sú tu stanovené. Ľudia, ktorí sledujú paintball, tak sa delia na také skupiny. Niektorí vám fandia, niektorí hovoria, že sa hráte ako malé deti, niektorí zase hovoria, že preferujete vojnu, zabíjanie, tak skúste nám vysvetliť, v čom je krása paintballu. V každom prípade treba sa zamerať na tú záležitosť, že v prvom rade je to šport, ktorý má jasné pravidlá, jasné bezpečnostné otázky, to znamená, všetky tieto veci sú vyriešené a predpokladám, že nikto z týchto hráčov nie je nejakým prehnaným agresívnym, je to len ambícia v rámci športu, ktorý sa snaží dosiahnuť čo najlepšie výsledky a myslím si, že úplne sa to dá porovnať s hociktorým iným športom. Prečo hráte paintball? Je to kolektívny šport, je to adrenalín, sú tu dobré partie, poznáme sa. Prakticky všetko za športom. A či to je futbal, paintball, to už je jedno. Proste je to šport. Prečo? Hlavne kvôli tomu športu a kvôli tomu samotnému zážitku, lebo je to niečo iné. Futbal je to kolektívna hra, ale tam proste nehrozí človeku žiadne nebezpečenstvo. Tu je človeka ťaha dopredu určitá časť nebezpečenstva. A to je také niečo z tých akčných filmov, tak toto mám akčný film naživo. No si ho urobil sám. Je to adrenalín šport a ako mladého ma to chytilo a už som pri tom zostal. Prečo hrám paintball? Pretože ma to baví, pretože pri tom zabudnem na všetky starosti a je to asi najlepší koníček, aký som kedy mal. Paintball hrajem preto, lebo ma to strašne baví. Je to adrenalín a veľmi veľké odreagovanie pre mňa. Pre ženu je to trošku nezvyčajný šport, tak ako sa k vám správajú chlapi? Sú ohľaduplní? Dá sa povedať, že nie sú, lebo berú ma ako rovnocenného hráča, aj keď som žena. Ale vlastne pre tie nežnejšie pohlavia, čo sú tie krehkejšie, pre tie to není, ale pre ženu, ktorá je trošku viac natvrdšie, tak je to lepšie. Sa asi stretávate v rámci Slovenska, je veľa žien, ktorí hrajú tento šport? Pokiaľ viem, tak nie, tak ja som jediná. Pokiaľ viem teda. Ty ju budeš vypínať, hej? V pohode. Je preč ako... Podľa mňa pôjde. Ona bokla by mala pri sebe len notebook, nebude predsa paliť si z toho študijného stola tam, čo tam študí tej praktickými papíry od dieľom odhrada. To je technika. Neviem, lebo akože pichol som od našich.